Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level 3 zníva zem. Stretni sa z očí v oči inému hráčovi v tejto aréne duelov, ale dávaj pozor aj na jeho priateľov. To z očí v oči inému hráčovi znamená z očí v oči programu iného hráča. Ale na úvod to bude jednoduchá umelá inteligencia. Ciele, poraz nepriateľského hrdinu, tvoj hrdina musí prežiť. Nebudeme používať žiadnu dvomyselnú techniku, to si necháme na level poklad svätého Gorazda. Tu použijeme obyčajný program Seek Level True, si nájdeme najbližšieho nepriateľa. A ak ten nepriateľ bude existovať a jeho typ bude rôzny od pušného jaka, pozrieme si, ako sa to píše, Santiak. Tak na neho jednoducho zaútočíme. Mohlo by to stačiť odoslať. Oh!